DIY loď. To sme vyrobili, bola to hodne ťažká práca. A dajte nám a dajte... Je to taká frišaka. Dobre, takže my to vlastne nesieme na fúliku. Tento kanál a ak to bude 5000 lajkov, pôjdeme Toto je vlastne spoločný kanál, my máme aj vlastné kanály, ale to teraz nemusíte... dajte nám na tie vlastné kanály odber, ja sa volám Zejem, On sa volá Horsis, hej? On sa volá Horsis. Ja sa volám... Dobre, ja sa volám Koňak. A Marečku ma donútil, aby sme išli plávať, tam sa tu je riečka, takže môžeš to niesť. Nech sa páči. No sa to páči. Ale my máme moc maličkú riečku. My sme mohli ísť včera, len takomu sa nechcelo. Za prvé bola voda. Pozor! Zasekni. Taká istá voda ako každý deň bola, lenže za druhé bola špinavá. Ako ty? A za tretie, sme pod mostom a nepýtajte sa prečo. Takže zastavili sme a toto je naše štartovacie miesto. Ale teraz to perfektne vidno, že aká plítka je tu voda. Takže musíme ísť zase z druhej strany, nie? Alebo to môžeme ísť vyskúšať tam. Poďme to vyskúšať tam to budeme vyskúšať. To ideme skúšať, keby niečo, hej? Ak to pôjde, tak to prenesieme. To je až také ťažké. Oh my gosh, to je také dobré. Marek, ty si môj stúhať, čo to máš všetko urobiť. Tamto polož mobil. Dobre, idem to tam. Tamto polož mobil, hej, dobre. Som povedal, tamto polož. Dobre, idem toto položiť, lebo ma vidno. Marek, vypadni po kameň, vypadni. Mám aspoň taký kameň, daj ho tu. Môžete byť, Marek, pretože ľudia už sme vlastne tu. Kámo, ani si neviete predstaviť, aká je ťažké to bolo dať tu tých 5 metrov sem. Hej, on spadol, on sa tu normálne utopil. Škoda, že sme to nenatočili, lebo to bolo dobre. Dobre, Marek to tu teda perfektne utiaľ. Takže Marečku, to všetko tam dá. Dobre, my sme tu robili takéto provizorné, hej, to je všetko, čo nám to... Vlastne jediná vec, teda zo pár viacej vecí, ktoré nás vlastne dajú nad hladinu, sú tieto veci. A Marečku ich tam ide teraz krásne dať, takže môžete ísť na to. A ja som kameraman, takže ja nič neurobím. To je zatrskaj to tam a daj to do spodku. Ale nehovor nič, lebo nechcem mať žlté speňažko. Veď nerob s tým... Je to moje, ja som si to kupoval. Hej, ja som kupoval bolovicu z toho. By the way, on si to stále myslí, že všetko kupoval. Aj keď som kupoval. Stalo to 40 eur, ty si mi dal 20. Tak to... A Marek pokúpil prameň, tam máš prameň. Tu máš prameň, ale fakt? Tam je inak botanická záhrada a tu je kostolná väža, ale to nepovedal, že to musí zaujímať. Je tam botanická, veď tam nám pán farár hovoril, že tam je botanická záhrada. Máš iba to tam daj a máš vybaven, čo? Jak to tam mám dať? Normálne. Dokončili sme to, toto je vlastne naša loď. Vlastne keď som bol v hlbokej vode a teraz som sa potopol. Takže tu sme zvyšky, môžete vidieť, že sme boli také trumpety. A môžete zražiť hubu, hovorím na čo. A takéto... Marečku, to je vyskúšačak, Marečku. Takže môžeme odkotviť. Hej Marek, držím mu palce, lebo on je fakt riskantný. Ja som chcel ísť tiež, ale nás to asi obidvoch neudrží. Problémy trošku. Oh no, policia, oh. My sme roztrhli lano, ne? Takže teraz, keď to dáš preč tých kameňov, tak to pôjde. No chod na to. Drž to lano! Držíme, to je zarobené. Dúfam teda. Dobre, sadni si na to. Ja sa potom odrobím. Poď! Veď nasadni si len na to, či to drží. Á, drží jak nič. Dorici, Marek! Marek, ja som ti pravda, že to máme po šťate. Marek, musíš to tam držať. Drž to na ten spoj. Čo? Už sa to doska vypala. Čo? Tá bočná. Jak? Ja neviem. Si to posral. Marek! Opravili sme náš problém. Ideme to odkotviť. Takže, ako to ten debil zarobil teraz? To tak debil nezarobil? Áno, si bereš ty, môj zlatý. Nie, drž ma. Prosím, drž ma. Neboj sa. Ako ťa mám držať? Ide?